Ten svet dnešný je strašne poženštený. Dokedy zväčša majú tie baby, nechcem povedať, že životnosť, ale môžem tak povedať. Ženy by som už nedala, v tomto slova zmysle to už nie. Aj sa nejaká tam zrútila, alebo plakali. Ja mám doma takú babizňu, ktorá keď sa niekam chystá, tak to trvá 3 hodiny. Ten prístup tých trénerov k nám ako dievčatám, vyvíjajúcim sa ženám bol veľmi zlý, že sme tučné, neschopné, s tou veľkou riťou. Tam boli potetované, prsnaté, hubaté, hen také. Jak sa medzi nimi cítila? Do rúže, čo sa týka bojovania o jedného muža, tak to už by som nešla. Kto by bol tvoj tréner na tú No prípravu? ty, jednoznačne, ak by si ma zobral pod seba. Takže zobral, ale museli by sme si potom vypýtať veľa peňazí. V krasokorčulovaní tá psychika je 80% proste výhry. Úplne. V Veľa danom... ľudí si myslia svaly a toto, Presne. ne, tá psychika, tá hlava. 17 000 ľudí tam bolo, hej? Na zimnom štadióne divákov. To bolo prvýkrát v živote, kedy som sa od stresu rozplakala.